povýšiť ľudí zvnútra a nie skôr ísť takou cestou, že najať si nejakých manažerov. Viete, na každej pozícii má človek určitú životnosť. Hej, to znamená, že keď máte niekoho, povedzme ako agenta na zákazníckom servise, tak vy vieme, že ten agent tam vydrží robiť možno 3 roky. A jednoducho nie je nič lepšie, ako povýšiť človeka, ktorý začal u vás niekde dole od piky, povedzme od recepčnej, a dať mu možnosť naraz, pretože pozná všetky tie procesy. Ako náhle beriete povedzme nejakého manažera zvonku, tak on sa to všetko musí naučiť. A častokrát nie je taký dobrý, ako je ten, ktorý u vás vyrastie. My sme mali taký jeden príklad, jedna holka, ktorá ešte v tej kamenej cestovnej kancelárii začala robiť recepčnú, v podstate mohol klásť nejakú takú asistentku, robila administratívnu prácu, potom začala predávať také tie jednoduchšie produkty, ako boli autobusy a ubytovanie, a potom začala predávať letenky, a potom zrazu bola manažérka zákazníckeho servisu, a potom bola operations director, a potom bola riaditeľka pre produktové oddelenie, a to bolo úplne vidieť, to bol človek, ktorý chodil s nápadmi, ktorý chodil s tým, že toto treba zlepšiť, lebo toto bolo zle, keď som tam robila, toto bolo zle, toto treba zlepšiť, hej. A vždycky, aspoň mne sa to osvedčilo, je lepšie, keď toho človeka máte zvnútra. Áno, keď sa firma dostane povedzme do toho štádia, kde sme boli v roku 2008, možno keby tam na mojom mieste sedel nejaký najatý manažer, tak by tú firmu dokázal rýchlejšie preniesť všetkými tými neduhmi. Ale my sme to mohli vyriešiť nejakým konzultantom, hej. Takže ja som toho názoru, že vždy je lepšie dať možnosť tomu človeku vo vnútri, ktorý sa snaží, ktorý jednoducho neprišiel ten novinársky vek, navždy robil recepčnú, alebo aby navždy robil iba nejakého agenta na zákazníckom servise, čo je samozrejme dôležitá pozícia, lebo každá jedna pozícia vo firme je dôležitá, ale väčšina ľudí chce niekam rád, nechce robiť to isté celý život. Takže ja sama som to poznala na sebe, preto moje rozhodnutie bolo, že treba tým ľuďom dať možnosť, keď chcú rád rastú. Stačilo, alebo ešte? Áno? Môžem sa pýtať, že v budizme je taká filozofia neúsilia. Či sa manažer má stále usilovať zlepšovať sa, alebo či sa môže niekedy upokojiť. Ešte raz? V budizme je filozofia neúsilia. Či vám si príkladne stále sa snažíte dosiahať lepšie cieľe, zlepšovať všetko možno. Či sa snažíme stále zlepšovať pelikánov? Ja sa snažím zlepšovať. Kedy príde taký ten moment, že človek si povie, že som spokojný? Ja som spokojná aj teraz, ale to neznamená, že to nemusím zlepšovať. Ja som spokojná aj teraz, ale hovorím, že to je stále chcete robiť niečo iné. Ja tiež napríklad, áno, pelikán je moje dieťa, pelikán veľa som sa na ňu naučila, ale že momentálne riešime aj iné internetové projekty, už to nie o pelikánovi, už riešime aj iné veci. Riešime rôzne internetové shopy a máme aj jednu takú v podstate neziskovú internetovú vec, na ktorej sa tiež učíme nejaké nové veci. Ale ono je to o tom, či vy chcete alebo nechcete. Keď sa vám páči tá filozofia, tak tá filozofia bude asi uspokojovať, ale keď sa vám nepáči, tak budete riešiť niečo iné. Ale ono je to vždy o tom, že čo vás baví a čo chcete robiť. Jasné, môžete byť stále na tej jednej a tej istej úrovni, ale čo spravíte potom, keď príde konkurencia a dobehne vás a začne nás predbiehať. Nebudete sa usilovať, aby ste ich predbehli? Áno? Kto vymyslel logo Pelikána? Prečo? A názov? Názov Pelikána bol taký spoločný. My keď sme vlastne riešili to, že ako sa bude tá stránka volať, ktorú chceme spustiť, tak sme si uvedomili, že ten internetový marketing je o ničom inom a volať dá tomu názov, že itctravel.sk alebo ck, neviem aké.sk by sa asi tak dobre nepromovalo a samozrejme chceli sme mať niečo, čo sa bude dať veľmi dobre promovať. Najprv sme si vlastne kúpili teda knihu Vojtech Sánarovský, Tibetskí bohovia. Čítali sme, že čo a kde a tak sa nám strašne páčil Ikaros, keď sme sa rozhodli, že ikaros.sk to je úplne perfektné, ale potom sme si hovorili, že tak ale Ikaros padol, hej, tak my nechceme padnúť, tak čo? Tak nejakí stáci, to je také príjemné spojenie, oni lietajú v tých oblakoch a do finále sa nám vlastne dostala koruna na pelikán. Teraz som z toho koruna nevedela nejaké veľmi vybavené pelikán, som si nepredstavila veľký oranžový zubák, veľké krucho, že to bude super, to bude nakreslené, to bude taká vtipná postavička, to chytí za chce ľudí. A presne tak to aj bolo, my sme vlastne tomu chalanovi, ktorý nám to kreslil, vysvetlili, čo chceme, a on nám to nakreslil. Ďakujem. Teraz neviem, že komu skôr. Áno, mi sa páči. Mysleli ste nad tým, keď prišla ďalšia stovka, ďalší výbuch, ako ste reagovali na to? Otázka bola, že ako by sme reagovali, keby prišla ďalšia stovka, či sme sa z toho poučili. Poučili sme sa z toho, že príroda je veľmi silná a proti prírode môžeme robiť, čo chceme, bojovať nedokážeme. Všetky dôsledky, ktoré tá stovka momentálne spôsobila, sa ešte len objavia. Dôsledky roku septembra 2001 prišli po roku.
otázka je, kedy prídu teraz tie dôsledky, lebo v podstate my nie sme letecká spoločnosť, to znamená, že my z toho jedine môžeme použiť, že poučiť takým spôsobom, že aha, tak zaočikovala príroda, prišiel nejaký Black Swan a čo teraz ideme robiť, ale ten Black Swan, sa neviem teda, či poznáte tú knihu, či ste ju niekto čítali, Black Swan vám môže prísť kedykoľvek, ako bielých labúť máte veľa, ale zrazu sa proste stane niečo, čo tomu vášmu biznisu proste spôsobí veľké problémy, ale sú veci, ktoré môžete predvídať a sú veci, ktoré predvídať jednoducho nemôžete. Takže poučenie z toho vyplýva asi také, že budem robiť ten biznis, kým ma bude baviť, a keď príde niečo, čo mi jednoducho znemožní robiť ten biznis, tak proste budem robiť biznis iný a proste nechám si nejaké záložné zbierka, odložím si nejakých pár korún, keď náhodou. Ale ináč som sa z toho poučiť nedá, každopádne si myslím, že pre letecké spoločnosti to bola veľká katastrofa a že keď sa budú z toho spamätať, tak dlho, pretože pre nich to bolo trikrát také horšie, trikrát také zlé, ako to bolo 11. septembra. Teraz neviem, tam vzadu, niekto by ste sa pýtam, Jano? Štartovali sme s balíkom asi 500 000 korún vtedy. To boli všetky moje peniaze, ktoré som mala odložené. Chalani vtedy nemali peniaze, moji spoločníci. A tie peniaze sme šupli všetky do toho online nástroja, do tej technológie. No a čo sa týka marketingu, tak ten geek fungoval vtedy na niečom takom, čo sa volalo, ako sa volal, taký výmenný bannerový systém, Links sa to volalo, že? Takže fungoval na Links a fungoval takým spôsobom, že mal asi 2 milióny zobrazení. A teraz si predstavte, že by sme za jeden deň jednoducho prišli a všade, kde sa dalo, bol Pelikan na internete. To znamená, že sme mali 2 milióny zobrazení v podstate zadarmo, za čo sme zaplatili teraz neuveriteľne veľké peniaze. Takže tak sme začínali. A áno, keď sme chceli začínať teraz, tak také možnosti už nie sú, lebo ten internet sa naozaj za tých 5 rokov veľmi posunul. A v podstate aj tým, že sme vstúpili na ten trh a že sme začali povedzme nútiť tie cestovné kancelárie, rozmýšľať aj iným spôsobom, tak sa fakt akože ten trh posúva ďalej. To znamená, že potrebovali by sme určite viac peniazy, keby sme chceli dokázať to, kde sme teraz. Áno? Koľkým z tých webových technológií, ktoré Pelikan používa, rozumiete? Ale myslíte si, že je potrebné, aby ten vedúci, ten šéf hlavný rozumel tým technológiám za tým? To je ťažká otázka. Rozumiem skoro všetkým. Nerozumiem úplne všetkým marketingovým nástrojom, ale myslím si, že keď ste sa ma spýtali na to, čo je to SEO, alebo ako funguje Google Analytics a čo je to konverzný pomer, tak určite viem na to odpovedať, lebo som sa to musela naučiť, keď som chcela kontrolovať. Je vždycky dobré, keď ten človek tomu rozumie, pretože ho to posúva ďalej. Ja to napríklad vidím aj povedzme na tých zamestnancov a povedzme na projektovom manažerovi našom. On je tak nemal skúsenosti s letenkami, lebo sme spravili to, že sme ho zobrali zvonku, lebo sme chceli nejakého projektového manažera, o ktorom sme si mysleli, že bude mať veľmi dobré skúsenosti s projektovým manažmentom. A jednak netušil o letenkách a jednak netušil nič o tej technológii. Tá technológia v podstate nie je až tak strašne komplikovaná, keď poznáte svet leteniek a keď viete, ako to celé funguje. Takže a tým, že ja som vedela, ako tie letenky fungujú, tak pre mňa to bolo jednoduché. Keď niekto ukázal XML transakciu, štruktúrovanú z techník, tak ja som povedala, že tak, a ja som prišla za programátorom a hovorím mu, že toto je dátum odletu, tak chcem, aby si mi zobrazil sem, toto mi zobrazíš tu, toto mi zobrazíš tu, a oni tak na mňa pozerali, že čo za to blondina, ale akože chce čo mi tu bude len vyprávať o tom, že čo majú zobraziť. Takže ono to nie je na škodu veci, keď tomu ten šéf rozumie, ale myslím si, že nie je to úplne nevyhnutná nutnosť, keď máte ľudí, ktorí tomu rozumejú. Áno, tam hore v tom bielom tričku. Si teraz venujete práci a ešte som sa spýtať, a ešte pokiaľ ste získali to vzdelanie do manažerské, či to je priamo od ľudí, alebo to je nejaká škola? Koľko času venujem denne práci? Väčšinou chodím do práce od 9. do 18. Ale musím povedať, že častokrát potom prídem domov a v podstate sedím ešte za tým počítačom a niečo si tak akože robím a pozerám. No a to je preto, lebo ma to baví, to nie je preto, že by som bola workoholik. Na začiatku, keď som začínala podnikať, tak by som sa naozaj označila za workoholika, lebo workoholik je pre mňa človek, ktorý v podstate strávi v práci viac ako 14-15 hodín, čiže ja teraz určite v práci toľko netrávim, aj keď doma sedím za počítačom. A na začiatku som spávala v kancelárii. Som doslova spávala, keď moji kamaráti chodili znovu do barov a zadávali sa na diskotéke, tak ja som sedela za počítačom, takto som čukala a hľadala som, komu ešte pošlem ten spam. Takže na začiatku to naozaj bolo ťažké, myslím si, že teraz už nie. A okrem iného